Dlhé zimné večery si v minulosti ženy krátili mnohými ručnými prácami, napríklad aj pradením. Atmosféru, ktorá počas priadok vládla v domoch na kopaniciach, priblížilo interaktívne podujatie, ktoré na Gazdovskom dvore v Turejlúke pre materské a základné školy zorganizovalo Centrum tradičnej kultúry. V súčasnosti je úplne bežné, že človek príde do obchodu, kúpi si oblečenie, ale my sa snažíme tým deťom pripodobniť to, ako to bolo v minulosti, aká veľmi ťažká cesta bola, až si tí ľudia obliekli oblečenie. Čiže vlastne im ukazujeme celú tú cestu. Od narastenia konope, spracovanie konope, potom tkanie a až šitie odevov. Deti sa oboznamujú s pracovnými nástrojmi, ktoré sa vtedy používali na spracovanie tej konopy alebo toho ľanu. Takže im ukážeme tú lámku a potierku na lámke, kde sa lámalo ten zväzok toho konopu alebo toho ľanu. Potom na potierke, kde sa to potieralo. Potom, že ešte pre ďalšie dôkladnejšie spracovanie na hachli sa česalo. Potom vlastne teta Belanská ukáže teda živú ukážku toho pradenia, ako sa spriadali tie nite, že sa museli spracovať. Vlastne chlapi pripravovali tú kúdel, robili to lámanie, ale však pri tom lámaní a potieraní boli aj ženy. A teda urobili peknú kúdel a potom z tej kúdele sa priadlo. Niekde to priadli u nás teda tam na Miavských kopaniciach, si pamätám, že väčšinou boli dve, tri ženy, že prišli niekde k susede a vlastne tam sa rozprávali, ohovárali a pritom však keď sa prade z rukou sa robí, tak sa môže aj rozprávať. A samozrejme, že sa niekedy teda aj tá pesnička nejaká zaspievala, lebo keď boli nejaké dievčatá slobodné, tak samozrejme, že prišli chlapci s harmonikou a už teda sa pri tom ešte sa priadlo stále, ale už keď boli tie nohy unavené, tak sa zahralo s harmonikou aj sa zatancovalo. Tam už nohy neboleli, keď zahrá muzika, tak nohy nebolia. Samozrejme. Ale ja som bola vtedy vlastne také 10-12 ročné dievča, takže my sme ešte tak len okúkali, že čo sa bude diať. Áno, vidíme, že nitku už máme hotovú. Priadka nám napriadla veľa nití. Okrem tej teoretickej časti máme pre nich pripravené vlastne minikrosienka, na ktorých ten spôsob toho tkania im vysvetlíme a sami si môžu určitý dielik tej látky utkať. Priadky boli nielen o tom, aby si domácnosti zabezpečili materiál na odev, postelnú bielizeň či vrecia. Zároveň boli príležitosťou pre spoločenský život. Pretože bývalo zvykom, že si rodina a susedia vzájomne pomáhali. A len čo priadky skončili v jednom dome, začali sa v druhom. A takto často bývalo od neskorej jesene až do skorej jary.